Dobrý deň prajem, moje meno je Martin Mikláš a v tomto videu vám poviem, prečo sú moje dva bonusy tými najlepšími bonusmi, aké môžete získať ku kurzu Email Academy 2. Všetko, čo musíte spraviť, je kliknúť na odkaz nižšie a nasledovať inštrukcie. Aké sú tie dva bonusy? Prvý bonus sa volá Ako na blog. Je to kurz, ktorý som vytvoril ja, je to kurz o blogovaní a jeho hodnota je 250 € alebo 6000 korún českých. Druhým bonusom, ktorý získate, sú videá so strategickými tipmi. Tieto videá som vytvoril pre mojich klientov na základe rôznych konzultácií a majú hodnotu 50 € alebo 1000 korún českých. Moja stránka sa volá rozhľadňa.sk a podľa servera Alexa.com je to najpopulárnejší slovenský blog. Najčítanejší internetový denník na Slovensku na rozhľadňu odkazoval pri téme blogovanie. V rádiu FM bola stránke venovaná celá relácia a o rozhľadni sa dnes píše na viac ako 200 web stránok. Ktoré sú hlavné časti online sveta a akú má súvislosť blogovanie, e-mail marketing a sociálne siete? Poďme sa na to pozrieť. Dnes zisťujeme, že pre úspešný online marketing potrebujeme 3 veci. Potrebujeme web stránku, ktorá bude získavať nových návštevníkov z Google, z Facebooku alebo z iných zdrojov a tých potom potrebujeme niekam poslať. Ideálne je sociálna sieť. A touto sociálnou sieťou môže byť napríklad blog. A čo potrebujeme spraviť ďalej? Ďalej potrebujeme, aby sa títo návštevníci k nám vracali. A na to je najlepší e-mail marketing. Potrebujeme, aby sa vracali k nám bez ohľadu na to, či pri prvej návšteve u nás nakúpia alebo nie. A čo je najdôležitejšie, tieto 3 hlavné časti online sveta potrebujete mať všetky, aby vám správne fungoval online marketing. Čo sa stane, keď budete napríklad používať e-mail marketing bez web stránky? Potom nemáte kam ľudí posielať, napríklad pre viac informácií, pre detaily produktov alebo preto, aby nakúpili a aby ste zarobili. Ak máte iba nejakú sociálnu sieť bez vlastnej web stránky, tak ste skvele na tom s budovaním vzťahov, ale nemáte kontrolu nad obsahom. Pretože ak ste na nejakej cudzej sociálnej sieti, ako napríklad Facebook, Twitter alebo podobné, tak vás môžu vymazať, kritizovať neprávom a jednoducho s tým nič nenarobíte. Ak zase máte web stránku a nepoužívate e-mail marketing, ani nepoužívate sociálne siete, tak si nemôžete s návštevníkmi budovať vzťah. Je to ako pýtať sa, vezmeš si ma po prvom pohľade na človeka. To isté sa snažia robiť tí, ktorí majú len vlastnú web stránku a nepoužívajú e-mail marketing a nepoužívajú žiadnu sociálnu sieť na komunikáciu so záujemcami. Snažia sa o to, aby návštevník nakúpil pri prvej návšteve. Oveľa efektívnejšie a oveľa lepšie je však komunikovať s daným človekom, vedieť, čo mu mať povedať a logicky, takisto ako predchádza svadbe nejaké kroky, tak takisto predchádzajú nákupu nejaké kroky. A keď tieto kroky splníte, máte oveľa väčšiu pravdepodobnosť toho, že dotyčný odpovie áno. Bez ohľadu na to, či sa jedná o otázku vezmeš si ma, alebo či sa jedná o otázku kúpite u nás. A preto 3 hlavné časti online sveta ostávajú web stránky, sociálne siete a e-mail marketing. Najdôležitejšou sociálnou sieťou súčasnosti je vlastný blog, pretože pokiaľ nemáte vlastný blog, nemáte kontrolu nad obsahom. V štatistikách sa vyjadrili ľudia, že až pre 2 z 3 firiem je blog kritickým článkom k úspechu. Teraz sa bavíme o firemných blogoch. V tom dotazníku sa ďalej pýtali, koľko percent firiem už získalo zákazníka cez blog. Odpoveď bola 57.
A zároveň sa zistilo, že najlacnejší nástroj na získavanie zákazníkov je práve blog. A preto som vytvoril kurz o blogovaní. Vytvoril som kurz o tom, ako si vytvoriť populárny biznis blog. Blog je nástroj, vďaka ktorému prichádza na firemný web najviac klientov. Jednoducho povedané, ľudia milujú blogy. Pozrite sa na videoblogovaciu službu YouTube. Je to dnes tretia najpopulárnejšia stránka na planéte. Mikroblogovacie služby typu Twitter alebo Facebook dnes už používa takmer každý. Facebook je druhou najnavštevovanejšou stránkou na planéte. V neposlednom rade existujú aj audioblogy, inak nazývané podcasty. Blogy sú teda kľúčovým prvkom k úspechu na internete a na myšlienke blogov stojí veľmi veľa ďalších vecí. Blogy sú skvelé v tom, že zo záujemcov robia zákazníkov. A zákazníci k vám prichádzajú úplne sami, pokiaľ máte dobre optimalizovaný blog. Rozhľadňa.sk je teda najpopulárnejší slovenský blog. A viete, aké je tajomstvo jej úspechu? Je to e-mail marketing, pretože práve e-mail marketing je vynikajúcim doplnkom k blogu. Blog je spôsob, ako zákazníka získať. Vďaka blogu si vás zákazník nájde. A ak sa mu bude u vás páčiť, tak vám zanechá e-mail. A vďaka e-mailu si ho potom udržíte. Otázka však znie, prečo je potrebné si zákazníka takto udržiavať? Z môjho prieskumu s klientami nám zišlo to, že ľudia sa o produkt zaujímajú aj niekoľko rokov vopred. Otázka teda znie, ako zamedziť tomu, aby o 2 roky zadal zákazník do Google názov vašej služby a kúpil si ju u konkurencie? Odpoveď na túto otázku je veľmi jednoduchá. Zamedzíte tomu, aby zákazník skončil u konkurencie tak, že s ním stále budete komunikovať. Preto si myslím, že blog a e-mail marketing sú dokonalým spojením prichádzajúceho a odchádzajúceho marketingu. Zainvestujte dnes do vášho vzdelania a zabezpečte si miesto v online kurze Email Academy 2. Potom dostanete prístup ku kurzu o tom, ako si vytvoriť populárny biznis blog. Stačí, keď kliknete na odkaz pod videom a budete nasledovať inštrukcie. Prečo som zvýraznil slovíčko business blog? Pretože existujú 3 typy blogov a 2 typom sa vôbec nebudem venovať. Prvý typ sú hobby blogy. To znamená blogy, kde si dievčatá píšu svoje denníčky, chlapci si tam píšu, kde boli, čo robili, čo zažili, ale jednoducho je to hobby a toto nemá žiadnu budúcnosť, čo sa týka zárobku. Druhá vec, alebo druhý typ blogov, ktorým sa nebudem venovať, tak to sú profesionálne blogy. Profesionálne blogy stavajú na tom, že majú vysokú návštevnosť a predávajú reklamu. Týmto sa tiež nebudem venovať, pretože psychológia u profesionálneho a biznis blogu je úplne iná. Biznis blogy sú zamerané na to, aby predávali produkty alebo služby majiteľa blogu. A o tomto je kurz Ako na blog. Môj kurz Ako na blog je perfektným doplnkom ku kurzu e-mail marketingu. A jedine vtedy, pokiaľ tieto 2 technológie použijete spoločne, budete mať konkurenčnú výhodu, ktorú sa podarí dobehnúť málo komu. Čo musíte urobiť, aby ste získali kurz Ako na blog a videá o strategických typoch? Je to veľmi jednoduché. Po registrácii mi prepošlite potvrdzovací e-mail a získate prakticky 2 kurzy za 1 investíciu. V kurze Ako na blog sa dozviete všetko o správnom blogovaní, ktoré aktivity sú zbytočné a ktoré je dobré robiť. Dozviete sa to, ako sa dostávam na prvé miesta v Google. Dozviete sa, ako technicky zastrešiť blog, dozviete sa tipy na to, kde hľadať vhodných ľudí, ako si spraviť podcast, interview alebo video. Dozviete sa viac o mikroblogovaní, teda o Facebooku, o Twitteri a ako ho prepojiť s vašim vlastným blogom. Dozviete sa o tom, ako hľadať témy na blog a dozviete sa aj taktiky na spustenie vášho vlastného blogu. Ako som na začiatku spomínal,
Druhým bonusom sú videá so strategickými tipmi. Je to 5 prezentácií, v ktorých sa dozviete napríklad to, ako naplánovať budúcnosť firmy v súlade s vašou vlastnou budúcnosťou. Dozviete sa to, ako motivovať ľudí alebo seba k vyšším výkonom cez dobrú stratégiu. Preto sa to volá strategické tipy. A dozviete sa tiež niečo o dlhodobej hodnote záujemcov o kúpu. Teda zistíte, ako mať v databáze kontaktov e-maily, ktoré vám zarobia 3, 5 alebo 15 eur za každý kontakt v databáze. Zhrňme si to. Blog je najlacnejší nástroj online komunikácie a e-mail marketing je jediný nástroj, vďaka ktorému môžete človeka kontaktovať a tak povediac zavolať si ho k vám na web kedykoľvek, akoby na diaľkové ovládanie. Verím, že som pre vás pripravil najlepšiu kombináciu vedomostí z online marketingu. E-mail marketing a blog je kombinácia, ktorú je naozaj ťažké poraziť. Teraz choďte na odkaz nižšie, to je www.rozhľadňa.sk/viac/bonusy. Pozrite si, čo získate vstupom do e-mail akadémie a ak je ešte miesto, prihláste sa. Potom mi prepošlite potvrdzovací e-mail a získate tak vstup do VIP zóny stránky rozhľadňa.sk, kde sú nahrané videá kurzu o blogovaní a aj videá strategických tipov. Ďakujem za pozornosť a teraz kliknite na odkaz nižšie.